Plus je to DC z počítača a stiahnuť hru. Aby som mohol hrať Mortal Kombat vs. DC. Dobrá hra. Pojdete. Ale nemusí stiahovať. To má čas, kámo. Či chceš niečo pozrieť? To už máš, to môžeš vymazať. Norit.
Longboard. Ostre. Sono arrivato da Pice. Это сотен водот, че? С АМФ поговорю, же, Мейлор. Aha, bo już tu na czacie mi się 6 minut, 6 minut są czekanie, wali. Co jest to? EMF-ka? Są sobie zrobić baterku, które są za wodą. No tutaj nie ma ta baterka, ale to. Ach, jest tam też środka predauta. Je to hovoru, že to väčšinou je. V kuchyni vraj.
Hovorili. Už si odhalil ducha? Zatiaľ som nachystal všetko. MF-ko máme? Tam? Pecko tam je? Ale pred domom je. A kniha? Kniha nie. Prečo mi nejde si čupnúť? Aha, C-čko. Ja idem spúšťať poistky, či? Dobre, MF-ko. Ne, jebať. MF-ko to nevidím. MF je ten čierny veľký. Mám tu one. Pentagram so sviečkami. Aj oni, výču dosku. Výči dosku. Ja mám teplo, ne? Tebe? Dobre, v skrini sa nedá schovať, sú tam veci. Tak tu mám, tu mám najnižšiu, 8,5 najviac. 9. Nič, tu je 20. Tu mám skolka. Tu mám 20, takže táto miestnosť nie. Chodba táto zatiaľ. Takže chodba najviac. Presne tu, ako je ten krucifix. 8,3 na max. 7. 7. 7. 7,3. 8,7. 20, takže je to tá chodba. Na stenu to jebí. Jak sa to tam dáva, ty kokot? Asi oným. Dobre. No, tak to sme pohoreli, lebo ja neviem, jak sa to dáva. Aha. Ja to asi viem. Jak? Pravím, to nejde, ani F-kom. Aha. To je iba takto hore. Potom... Skús činej freezing náhodou. Vydrž, vyhodil som teplomer. Bolo sa mi dymy z úst. 6,7, 5,4, 7,4, 5,3. Aj, druhý raz horel križik. 5,9, 6,7. Šesť je fakt. Päť. Where are you? Are you here? Zase? Aj, aj. Talk to me. Are you friendly? How old are you? Where are you? Are you friendly? Where are you? Talk to me. Where are you? Ah? Ah? Okay.
Where are you? Talk to me. Are you friendly? Zase, kríž. No, už nemáme krížiky. A, bolo vidno. Doc projektor mám. Hej? Je dôkaz doc projektor. Je. Je to nejaký malý chlapec. A zamkol ma ho. Asi chcipnú. 3,4. Môžeš otvoriť. 3,1. 3,9. 3,6. 2,8. 3,2. 4. 2,2. A odchádzam do piče. Koľko mám sanity? No najmenej, idem si jebnúť inekciu. Aj. To mŕtvy. Si si istý? Spievala si, keď ma hantila. To je u mňa. Zober si sanity, mám ich dosť. Som mŕtvy. Som mŕtvy, Marky. Super. Ja viem, kto to bude. Tu je ta piča, čo pri lovu spieva. A, mám dot z projekt, oný tento. Orb ducha. Orb ducha tam je. To bude banší, kamo. Môžeme si to zaškrknúť a ísť do piče. Ty si 100% neistý, hej? Jo. Videl si aj orb ducha? Orb ducha som videl na kamere. Rôznych úlov som ho videl. To bude banší. A napísal dačo tam? Ne. Daj si banší. To je domom bolo. Skúsim si dať to banši. Ale ešte niečo skúsim. Rozprávala to čo? Spievala. Keď ma hantila. Jeb na to, daj si banši a poďme ďalej. OK. Keď myslíš. No mám banši. Čiže som skápal. Rajču. Dobrá, poďme ďalšiu. I've got some jobs ready for you.